Na to. Trošku sme upravili build, tak jak som hovoril. Pôjdeme trošku agilita, sila. Predal som staré brnenie, čo som spravil veľkú chybu, lebo som kúpil nové. Bolo očividne lepšie, ale podcenil som to, že je to strašne ťažké, celý ten build je ťažký. A my sme strašne pomalí. Takže to vôbec na ne výhra, keď to nepôjde, tak dám naspäť malý meč. Uvidíme no, treba skúsiť. A rozhodol som sa, že nájdeme do katedrály. Ale ideme bašta faraóna. Bašta faraóna. Bašta? Bolo sa to tam bašta? Nebola to bažina? Neviem. Neviem. Bašta faraóna. Hovorím, volalo sa to bašta. Čiže tu sme ešte neboli. Snáď tu budú všetci úplne tip-top ľahkí. Čo? Do vlčí krve! Píš, páš, poš. Nezmoc. Čo to je? Maska z podtrhané látky, no tak to bude určite bomba. To bude určite bomba, no to je bomba. Aj. To je fajnovo otrávené. Sa mi nepáči. Mohli by sme tu nájsť nejaký prsten na otravu alebo tak. Môžeme na to zabúdať a keď budeme fajtovať. Aspoň, že sme dostali toto. OK, si to pripravím, keby náhodou. S tým by sme teoreticky vedeli aj ďalej zájsť. No ale toto celé akože neprejdem. Čo si blázon, to strašne stúpa. Slimy! Čo robí? Musím si zvyknúť na tento meč. Strašne sme pomalí sme, to ma trošku desí. Akože šupy dávame, ale... Neviem, či to bola úplne výhra. Neviem, či to bola výhra. Musím sa takto prerobiť. Chcel by som úplne všetko poberať, ale... Nedá sa, taký je život. Taký je život, kebyže to tam prebehneme len. To bol dobrý nápad. Veľmi sme otrávení. Kudikem! Čo povedal, že rožni tri ohne, alebo zahas tri ohne, alebo však tu je nejaký oheň? Všade je nejaký oheň. Čo ja vím? Utíkaj, Foreste! Šmakovica, rupavica. Ako vyzerám jak Batman. Fúha. Už to začína. Až mi zle došlo.
Ah, som zabudol, nemám ešte štíl. Pukaj ho, pukaj ho. No, je to obťažnejší build. Zabudol som aj na to, že nemáme tam štít. Je to zložitejšie. Fuck. Teraz neviem. Neviem, či sa mám preobiť naspäť. Aspoň vymeniť meč. Čo chceš? Zhasni tri plamene a otevrieš si dvere. Však dobre, však toho sme počuli. Čak, ale jaké plamene? A? Čo to je? Teraz dojde nejaký boss. Fúha, až mi je zle. Zimomriavky mám. Dobre, prvý ohník zahasený. To zas bude. Aha, čiže to sme zahasili, tu pôjdu tri ohne, otvoria sa dvere a tam bude najväčší boss bossov, všetkých bossov, hneď ma vykiluje a sme vybavení. Pohodička, ideme domov hneď, zo šupy. Woo! Domček, naše sídlo. Dobre, poďme pozrieť ďalej, zatiaľ to odsypá. Pohodička, keď ich takto človek prekvapí a zasadí prvú ranu, tak to ide. Zelená borovica. Čo? Čo je to, čo máme? No, pridá jedna zbraň v pravé ruce. Oh, shit, yeah. Čaká, ale na čo nám to je tu? Tu na nič. A vlastne hen to je obyčajná zbraň, čo mám teraz, čiže by som tam vedel pridať oheň. Čavales. Šlajchni tam oheň, keby dačo. Trošku životiky. Aby sa nepovedalo. Kde je ďalší oheň? Čengis! Poď môj. Wow. To je meč tráva brčkve. Čo to bolo? Netuším. Možno niečo na niečo k dačomu niekde. Budeme si len to zobrať. Dobre, až. Asi tady to ideme správne. Vyzerá to tu tak správne. Sa mi nepáči. Spadne a tam budú nejaké chobotiny hnusné. Či? Díky bohu. Som myslel, že sa zase zláknem. Shit! Skáč pekne. Ó, ďalší plamen.
super. Pekne to ide. No dobre, ale poď rýchlejšie. Kokos, vyzerám úplne jak král, alebo niečo také. Fuá, jak tlstý král. Čo už? Uf, tam je oheň. Viem, že sú tam traja. Si mi nepáči. Si mi vôbec nepáči. Niečo bude. Alebo ani ne. Fakt? Fakt! Chcel som, že nájdem nejakú záhadu. Na týchto musíme ísť prefikane. No poď. Čo si sa zjančil? Kokos, to sme úplne posrali. Sme úplne posrali, ty vole. Musíme si dať trošku ohníka, dobrý oheň není nikdy na škodu. Inak ostal. Fakt, čiže keď si prehodím zbraň, tak nemám oheň. Dobrá idiotina. Dobrá idiotina. Ale tak zase ho skoval, tak by ma to asi padlo na chrbte, čo by asi tiež nebolo moc pozitívne. No. Shit! Dvaja? Čo robí? Smoke blower. Čo ma jebe? Uvor, ty idiot. Spôže nechce ísť za nami. Vycvakám. Sa poser. Len to si jak vychytáme. Štítonož. Musí sa otvoriť. Uah! Som pokazil. Očakal som ten úder, nečakal som ho, ale zase na druhú stranu není to úplne špatný. Teraz otázka znie. Keď sa tu vyhealujem a refreshnem, tak henty sa znova zrodia? To nebude moc pozitívne. A? To je otázka dňa. Ale viac menej aj tak pôjdeme ďalej, čiže je to asi jedno. Nič, vyhealujeme sa.
Tam. No, som sa zlakol. Blázni ma. Sú tie dvere. To není vôbec dobré, lebo to znamená, že sme niečo mysli. A tam vzadu nejaké hebedota. Či, kos, tam ja nejdem. Tam ma nedostaneš. Heme! Heme, heme! Veľký! Tam je nejaký lampáš, ale to asi nebude ono. Na tú stranu nemôžem ísť, že môžem ísť jedine na túto stranu. Ja sa mi nechce fajtovať s tým veľkým, to ja nedám. Čo si? Čo si to akože vôbec? Ó, tu kam vedie? Kebyže hente malé púčoviny upálim. Up. To bolo dosť zbytočné. Skúšam ten oheň. Som noob! Ježiš. Nice. Máme lepší výhľad. Pau. Inak našli sme odhenta ďal? Neviem, asi na. Je ísť rýchlejšie? Vie. Pau. Neviem, ty kokos, nesom nadšený z tohto buildu. Žije to? Oh, je mi to už jedno. To je šmakec. O, oh, on žije. Nežije. Není, není, mať to vykývne, tam hoje niečo, je hen. Pau, pau. Pomáhame. Kam ideme? Neblázni sa. Neblázni sa. Výhľad si zabil. Dobre. Piekné. Čo je? Dáčik, mŕtvy dáčik. Ale výhľad šmakina. Ako ste ešte vyššie sa dá ísť? Či odtiaľ sme došli? Či? Vôbec netuším inak, kde sme. Tam je ten oheň. Čiže to znamená, že teoreticky keď pôjdeme dole, celé to obehneme a niekde dačo, niekde je nejaký oheň. Čo ja vím.
Strašne som pomalý, ej, tu je ma to. Tu niečo bude. Už ho vidím, už ho vidím. Fuj, až mi je zle, jak tu skapem. Ten je veľký a mastný. Ty kokos. Čo to je? Hello. Ten je tak veľký, že sa mi do toho ani nechce. Ja tu skápem, že? Jo, jo, skápeš. Buh, okej. Okay. Taký je údel bojovníka. No čo, Gizmo? Rozdáme si to? Oh shit. Pekne, na prvú šupičku. Na prvú šupu. Ide to, ide to. Kokos, dobre, dobre, spokojný som, spoky, boky. Mohli by tu byť nejaké šupy. Veľa sekera, už to znie dobre. Žhavé uhle nikdy nesú zlé. Není špatné, ukáž tu veľa sekelu. Sekel. Ukáž to, bombuj to. 32 síly. 188, 85 a toto je... Počkaj. 188, 75 a 185, 74, to je kvázi. Kvázi to isté. 16, toto isté. To je jedno, hen tam musím ísť do obratnosti a tu musím ísť čisto len do sily. A 32 je dosť, 32 je dosť. 32 je dosť, ty kokos! Čo si? Dobre, no. Tak niekedy v budúcnosti. Ale paradička, úplne na prvú šupu sme si ho pošmákli. Som aj nedúfal. Som vôbec nedúfal. Sme veľmi profíci. Profi. Už nezabí sa, prosím ťa teraz. 10. Počkaj, hej, to sme jak mali zobrať? Nebola chodba, som myslel, že tam bude nejaká chodba. Tak asi nič. Šmak, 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 šmak
Nedá sa do toho streliť. Nedá sa do toho streliť. Nedá. Aha. Počkaj. Prestavočka. Šmik, šmak, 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 šmak. Šmik, šmik, šmak, šmak, šmakina, šmakec! Čo to bolo? Za chvíľu nás ustredil. Kaj, niečo musí byť. Skoro som skočil dole, si to videl? Blázon. Čistý blázon. Tuto musí byť. Veda, že by nebolo. Tak ja neviem, nasrať! Nepotrebujeme to, aj tak sme neskutočne silní. Kde bol ten kotol? Hen tam, pred nami. Tam je ale ten... Tá obluda veľká. Tam sa mi nechce ísť. Počkaj, ty... Ježišek, ja som to vlastne respávnul. Jaj, týto hen. Dá sa na nich hodiť niečo? Nedá teraz. Škoda toho. No nič, musíme to hneď nejak vysekať. Nejak pic, pac, plic. Ježišak, on je krepý, on je úplne krepý. Úplne celé zle, ježiš jed. Chvíľka nepozornosti a už sme mohli byť mŕtvi. A kde bol ten stožiar? Hen tam. Hen tam hore. Oh, čo to je? Fúš, čo sú normálne? Koko, smeč mám ale na parádu. Pižu. Väčšie šupy by som mohol dávať. No. Skápem. Kokos, aj to čo je? To nedám. Už vôbec na v tejto bážine blbej. Musíme si ho nejak obísť, alebo niečo. Určite pôjde po nás. Ne, som nechcel. Pán zlobe. Shit. No, choď rýchlejšie. Už nás videl? Videl nás. Videl nás. Ani mi jeho. Jak sa tam točí, dik? Niečo, rýchle pozrieme to benenie, čo sme zobrali. Css, to je slabé. Ty kokos. Ale
Ale nič, dám si ho. Vieš prečo si ho dám? Dám si ho preto, aby som bol rýchlejší. Chcem aj hento, čo tam je, ale... už nemám tieto blbosti na healovanie. Čo mám spraviť? Čo mám spraviť? Ja sa tam rozbehnem, zoberiem to, on ma zabije a vybave na vec. Strašne ďaleko je ďalší ostrovček. No tak budem otravený, no tak bože, a čo? Okay. Zaž hen tam som dostať za neho. Uf, on ma úplne vybombuje. Nič, aj tak som vedieť, čo je hento. Hejské zisk. Shit. Strašne rýchle hento stúpa. Sakra. Počkáme sa, kým pôjde na druhú stranu, ale vyzerá úplne fajnovo. Dementor. Aj nový si, ale choď už do vici. Ideme. To je presne to, čo som aj potreboval. Shit. Fúka nejaký oheň po nás. O, dvaja sú! Čo si? Toto už ne... Toto už... Už sme vybavení. Už sme vybavení, banda. Vybavení sme, no. Som bol chamtivý a mám za 3. Teraz fakt netuším, jak sa tam dostanem. Telefón to nejde. Ročík! Ahoj, Rexík. Hua! To bol nejaký obchod, že by sme nakúpili tie veci na otravu. Neviem, neviem. No však íc! Jak to spravíme? Ako dvaja tam sú. Nič, ja ho skúsim zabiť. Musím zabiť. Jak otravený! Naschal som sa tomu vyhýbal. Ty kokos, ten je mastný. Oh shit, už ide po nás. Už nás vydal. Ale to ne, toto si robí srandu asi zo mňa. Fakt? Nedáme ho, nedáme ho. Už na nás aj zabudol, podľa mňa. Sme ho! Čo si? Neverím, že stalo nás to
Nastalo nás to všetky flášky. Dáme si toto. Šmákovice, rumabrovice. Sme otávení, je nám to aj tak jedno. Dobre. Čo s tým druhým? On tam len tak stojí, alebo... Čo? Koľko som tam úplne čaká, hen. Čo je? Neviem. Nič, pôjdeme tade a... Lalalala, hore ho vykúšame. Hore ho skúsime vykúsať, nastavím si flášky. Dám si rýchle oheň. Nastavím flášky. Tých pár, čo mám. Utekaj! Sme ho odžubali. Teraz dúfam, že keď intro pominie, tak mi rovno hneď jednu vlepí. Bude šmakina. Ide to. No, nehovorím. Jak ma odpalil! Jo, úplne ideme. Like boss. To zas ne, ale som potešený týmto. Som potešený. Potešený. Teškám sa. Neboli tie dvere, myslím, že tam tam. Zase tu opravím sa. Je život. Život otravára! Čakaj, vedel, ale som došiel. Kve! Si otravený. No, to je... To je šokantné. Čakaj, nebude tie dvere, blbe. Ja, tam som. Ideš na pána. Tam už sme boli. Ideš na pána. Šokantné veci. Pú. Viete, čo by to chcelo? Chcelo by to safe. Fú, tam je nejaký... MORDOR! Poďme ho pozrieť. Možno sa chce kamarátu. Čo si sa zježuril? Počkaj, tu je ďalšia? Škoda, jeden sek, ty kokos. Som bol v tom, že hento je tam iba jedno, až zomiera.
Cengic! Hrvino! Nevadí, sme kúsok. Čilovica. Vyčilované úplne najvac. Úplne naj... Bac. Pum! Nič. Balíme kotvy. Na dne stačí, ale posunuli sme sa. Wuuuuh! Taká aura zo mňa ide. Teplo mi je v tom kostýmčeku. Ukáž? Stále pomaly. Stále pomaly, ty kokos. Koľko to má percent? 81. 81. A kebyže dáme ešte tieto gáte. Je to lepšie? Či 66 musí byť, či? Koľko musí byť? Skúsime to úplne vytuniť. Shit. Shit. Calling me. Vyčkaj. Lúčim sa, banda. Čus!